tamovali vardy a obdobné sračky. To asi nie. Však timujem, keď mi padne, tak tam dám ďalšie, ne? Timing, hej. The timings so huge. Ale fakt ma sere, že LoLko má strašne šitný tento borderless window. Keď som v tom altaboval, tak sa mi to ľúbilo zaseknúť na nejakom inom okne a potom že to bežalo na 30 fps na 60, proste kokotka. Smite s tým nemal problém, Downgrade s tým nemal problém, 99,9% všetkých MMO s tým nemajú problém. Jebaný Riot. Tichucov, Majo a Dickery, malo kedy. Neboj sa, to dáme, no fucking problem, dáme proti sebe len Ani a neviem čo, Vayne. Nasereme im na hlavu, poď na ja. Tak máte pro žanglera, tak to už Jasné, sám pro. Pro medzi pro. Ešte aj to... Ale počúvaj, musím si kúpiť skin a budem už brutálne pro. Kokos, akože nemôžeš si kúpiť skin, lebo chápeš, to už budú všetci vedieť, že si fucking pro, tak to schováva, že to noob nemá skin, hej, proste, že jasné, socka. A prekvapíš, máš proste ten element prekvapenia takto. To vera, že? Takisto je, jak mám element prekvapenia, že mám skin a som totálny noob. Hrtka tam dal tú vardu. Čo? Tam niekde hore pri Luxu dal niekto vardu červenú. Vážne? Hej. Tak ja sa na to nepozriem. Ako to mohol byť kľudne midliner. Môžeme ísť všetci. Hurá, poďme invadovať, hej? Že let's go crazy. Výborne. Ja, OP! Sme to jebal, Majo, sme to jebal surovo. Tam, kde si ty teraz, tam ide tá varda. Šemerom. Sú fakt vedieť, let's go. A čo je na to? Že teraz sa môžeš pozrieť, že máš napísané, že koľko tam tá varda bude šikrčiť. Ale to... Ale nie to bol tento midliner enemy podľa mňa. Videl si toho miniona? Hej? Ti na to. To smrdí genkom, keď
nechali vypúšovať. Dobre. OK. Alebo sa len fakt boja. Skinom. The skins are real. Prečo som mi nedal tak posledný auto tak retard, ja? Yes. Som fucking good at this game. Tight color minúť. Keď som ho zaktivoval. A už nič, sorry, som nevedel, že on tam dal akurát tú prvnú. Emergency alert. Quick plumber emergency alert. Prepare to repel intruders. Ja, ty kokos, aká to je cool, tam mi hrá. Áno, dievča. Poď sem, dievča. That's the spirit. Ty kokos, to čo bolo? Taký dlhý rod, že to už nie je normálne. Oh my god, jak som to mohol tady vysúť, že to je normálne. Vytovaný. Šeš. Poď. 3 sekundy na môj stun. Hop. Poď do neho, poď do neho, poď do neho. Ježiš, laker jeden. Ja som vedel, že je blbej a že do nás skočí. V pohode, za chvíľku mám manu, ohýlujeme, pokračujeme ďalej v lineovaní, lebo však lineovanie je fun. Dobrý list. No, keby to aj nechcela prísť bližšie, že by som nebol od teba videl, že to kúpila. Alebo paket pušujeme. Preč. Takto, už máš na BS Sword? Ešte nie, ešte Tak si to ostaňme prejsť. tu. Nikam nejdeme, jebe. Nejdeme nikam, keď nebudeme na BS. No, keby sme to kazi si zadrbali, by sme to mali. Musíme dávať bacha, lebo za jedno nemáme flashe a za druhé tá animáž môže nám flashnúť, no musíme dávať bacha. Skôr potom ísť base, keď nie je baviť. Stálo to za mana pot. Chce mi takto doniesť s kuriérom mana pot. Nie. Ja som to ocenil. Tak nič. I tried. Buď auto atakuj, alebo neauto atakuj. Nie obidvoje. Okej, Varda. Ešte furt nemáš na ten posledný BSR. Už mám, hej, teraz musím vypušovať. Okay. Tak šetri máme na nejaké kolečko. Hilniem. Idem do base a potom príjem bot. No to už my budeme v base tiež. Ako ste si niečo po francúzsky písal? Juk? Love it. To je úplne krásne. Dávaj. Shit, no. Nič, creepy. Upon the waves. Max focus creepy. We are all tired. Lukom ide zaujímavý build proti mne. Čo ide?
Čo je? Giant Belt si kúpil prvý. No, ultim. Dávajú tam Vardu akurát. No, ja som to videl. Vulkan by tu, a Vulkan, dobre, je tu hora. Aj. Dobre, level 6 a unhit na level 6. OK. I tried. Vôbec mi nepomohla. I tried. Neviem, ja som to istotu zahýkol. Poďte draka. Nemáme manu na to ani nič. A draka dáme. Áno, na to nám stačí auto atak, ale... Tam je. No už si mal začať. Kto tam máš márovať? Kto tu má inbuilt sustain, ha? Noobs, noobs. No, ty si noob. Máš inbuilt sustain a nezabíjaš. Jesus Christ. A tu Lux s tým laserom, no. Chýba mi Wukong. Smite? Kurník, čo to majú tam vátu. No dobre. Ale daj sme draka. Vôbec neoplatilo. Tak, dobre, dobre. Áno, secure To bol som nádherné, draka, ale chlapci. vôbec sa to neoplatilo. Well, čo už. Poučili sme sa z chýb. Chyby sa stali, boli spravené. To boli všetky 3 ultiny dole. Wukong myslím. Aj ty si kúpil Dagger a topánky. Bez toho, aby si kúpil vám Scepter. Nechaj tých Ten dagger som nubov. mal od začiatku. Ten Dagger si mal od začiatku? Nie Dorian Blade. Dagger na ten atak. Aj, no hej. Nemal. Noobcake. Majú aj zombie, a Bekterio, to hrozné. Hrozné, jak dve hrozná. Tak, jedna hrozná, druhá hrozná. Nevadí, do budúcna. Lux, majú Stále mi tam chýba Bardu. ten kokotko. Neviem, čo tam chlapec vyrába. Ride upon the waves. Ale tá malá buchta má fakt málo lifeu. A by the way, Miss Meat. I still hear the song of the sea. By the way, Ojojoj, je tu toho veľa. Kha'Zix a tak. OK, enemy Lux. Prcháme. Je to tu príliš veľká zábava. 4 kusy bot. The lasers. Sure as the tide. Nedočkávajú. A nevyzerá, že už sa len trase na nejaký flashing engage. Stop, give me the money. Sa venujte výkom. Idem na to. Shit! Poďom. Na to. Nemáš lukinu? Hovorím, nechod do toho, do piči. Dobre. To sa vôbec neoplatilo toto. Tak idem žltinu, ja ti to nemôžem. Mne to nepustilo ultinu, neviem. Nechcel som ísť do toho vôbec. There's always another way. Vuznofus vydrbaný.
Odkiaľ sa tu nabral? Ew. Well, Lux. welcome to the deep end. Akože seriózne, what the fuck tu tí ľudia robia? Nemajú čo robiť? Nemajú vlastné liney? There's always another way. Pekne si tu Annie vyťahol z oného. To nebolo našové. Nie, to ono... Au. Heal ti nepomohol. Ale... Tento Shenron tu Annie vysekol z toho Lux laséru. No ja som chcel odtiahnuť dozadu, ale vlastne spoločne. V každom prípade nepomohol si nám. I will see my home again. Tak, lebo vieš prečo? Som to už povedal milión 500 krát. Lebo nemám skin. Jasné. Ako áno, naprosto súhlasím, bez toho skinu to fucking pro nejde, hej. Keď si dobre pamätám, tu nie je Pink Varda. No, bolo to. Ride upon the waves. Nebudem tam teraz šafovať. Pretože tá Annie obstala damage, zrejme. Nestávala damage. Ja som si myslel, že ma chceš priklincovať k stene. Why am I so bad at this game? Má port? Nemá ešte port. Nemá ešte celý. Pozerám. Ako narast, nech ti nejaké vajca narastú. To už nebudú vám byť asi kaziť, lebo nám na drakovi. Tak nebudú vám byť. Dole, stiahnite sa hoši, kazíc. Ja to vidím. Swim against the current. Pozri ho, jak by soloval toho draka jeden. No môže jeden. Jesus. Nepomôže. Kde je zvyšok našich? Netuším. Not really funny. Fucking shit. Čo nám nepomôžeš? Prečo si tam nebol? S 1/3 lifeu. No, to už sa mi doplnila. Na čo máš 3 Talon Strike? Still hear the song of the sea. Deti moje osprostené. Ew. Well, No, už to zabijú. Pink Varda tam je. swim against the current.
ally has been slain. Quit flopping around. Kto ťa zabil? Čo, Lux tam Lux bola na Čo? tope. No, tá Lux strašne roamuje. By the way, my z celú botlane asi išli nakupovať. Shut down. Sure as the top. Nablok. 4 poty! Je pod! A, by the way, majú tu vážu. Za toto negarantujem. The ulti saves! The ulti saves! Aj. A zožereme aj turek. To zase idem Lux je na to, asi. Piči, kurva, fix, ma to nebaví, kurva, kde ste? Štvrtýkrát ma tu gankli dvaja do piči zase. Chudáčo, urobte, keď tam sú dvaja na tope, alebo mi niekto pomôžte. Dali sme dole väžu. Ja stratím hore väžu a zgegnem, no. To úplne worth. Nie, to nemusíš hovoriť. O väžu si neprišiel, takže to bol bol. Akože Shenron. Bol som na bote, kľud. Ty ma videl na bote? Ja nemôžem na svojej mapke. Ja si sa motkal v ich džungle, ani som tam nerobil, kým ma zadrbali hore. Orange, sa nauč, alebo to opakuj. Je to len hra. Čo hrám, tak to som aj vyhrať, ani sa tu bahrajka do piči. A to má najmä že Wukong je úplne slabý do piči a akože ma gamekujú. A ulti malej skôr majú. Teraz prišla z Reusu. Aha, okej. Som na to čakal 3 sekundy už. Ja som pozeral, že či máš ulti, nemáš ulti, do piče, je to tak. Tak to ten David mal teraz šťastie. Creepy. God fucking David Lux, defenduj ten turret. Ty vole, som sa vylihovať. Mali za tých mobov. I'll find my back. Quit flopping around. Ideš od toho do piči. Teraz ja. Tak to za to robí. You are strange.
Hop, hop. Čakajte, ide ďurence. I'm An out. ally has been slain. Tam ubre. Ally has been Nice. slain. Nič to hľadať. Fucking noob. Enemy has been slain. Here's to my home turf. Teraz tu mám dvoch. Už tam idem. Troch do piči. Tak keď si tam traja, ten draka. Tak dajte, a tam si sám do piči, sám ho nedáš, kurva. Čo ho nedám? Fuck it do piči, chlapi. Nedáš ho? They're all tied to Ale nie stav Vayne. Dávno má byť na tope, sme to mohli defenúť. Druhý dávno. Som šiel po draka, som povedal, že si ho dám a už dávno som mal byť na to bože. Takže nemá 15 life, ale že má polovičku lifeu do piči. Hop. always another way. An enemy has been slain. Nezavádzať, keď tam behám. Určite ten To je top. draka. To dali. No, Pušuj top, To si nás drahý. to. Your team has destroyed. Nie, druhú. Ride upon the waves. No prídeme o tier 2 turret. Wash them away. Your team has destroyed a turret. No choďte preč už. Sure as the tide. Čekajte. Your turret has been destroyed. I still hear the song of the sea. Do not force my hand. No, ha. Ja som vlastne vedieť, že tam sú. No máš mať uvardované, neviem, Jasné, jasné. trafer máš na sebe. Kde sú všetci Ja traja. som budem ránu a ešte neviem všetko. Aj vaše liney a všetko. Kokos, nebuď arogantný kokotko, hej. Tak si nevšimol, tak bol tam hore ovardované kazy, když do našej džungle. Ua, Utekaj. Worf toto. Been slain. Očakával som, že prídete skôr za jedno, za druhé, že tá Lux bude ide bližšie, nebude stať píči a pozerať sa na nás. Takže toľko k tomu. An enemy has been slain. An ally has been slain. čo robí tá Lux? Je extrémne zlá. Triple kill. Ace. My quest beckons. Robí to, čo robí už celú hru. Pobehuje. Quit flopping around.
Lux do piče, čo robíš? Creep wave clearuj. Kristove rany, môže niekto kopnúť do články toho človeka. A niekto dynajnú tú skurvenú turetu. A Lux. Nulové sledovanie mapy. Späť. Ty si do toho mohol veselo zaengageovať. Prosím ťa, správ to, zabite toho priebaného Tibersa, je za neho 50 goldu. Ty si do toho mohol Idem nazad. veselo skočiť, ok, tiež. Toto kriveva sa musí pušnúť ešte. A by the way, bot? Niekto? Feet are strange. An ally has been slain. Orange, čo si tam robil? Kurva ma naháňali stopu dole a nikto mi tam neprišiel pomôcť, tak som utekal preč, ale ma nadbiehli si mi, čo ste zajebali, tak si ma nadbiehli. Niečo povedať? Čo som povedal, keď ty si išiel preč a Shenron išiel bot farmiť. Poď, ja som šiel k tebe, lenže som samozrejme čo som mal zrobiť. We are all tied to you. Pani odtiaľ. Vyzerá to. Čekajte. Utekaj sa mať. Čekajte odtiaľ do predala. To je za to do píše zamhrajkate. Always another way. Напушите это. Ride upon the wave. Že si začal strieľať do toho oného. A preč, nešaškujte to.
pozerám ti dva Varda. Pácha Majko do hore, ku tebe utekal od teba preč rýchlo. Kazik za nás. Idem ho, Chcem ty. si tam idú. Ohohohoho. Ach, Lux. Tie skillshoty tu na seba. Haló, Vayne? Kde ste šli? Netuším, Kde všetci utekajú? netuším proste. Chlapci, akože vy čo je? Shannon full health, Lux 3/4 o2. Akorát dolný Majko má Lux tam menej. robila red buff, či Shadow tam robil red buff, neviem, kto si tam robil red buff. Proste tam traja ľudia. Tam fightme, ty kokos, a každý má piči. To je kapáne trošku moc vtipné. Pekne. Sa mohlo obísť úplne bez mojej smrti a bez orangeovej smrti. Alebo bez orangeovej smrti. Zabite Barona. Majo, Však začneme trochu. to nemajú damage bez teba. Akože on má kšinžal damage na ňu celkom dobrý s tým, čo má na sebe, ale tak treba pomôcť. Breakuj tú svoju pasívku, na ňom tam je percentuálny life damage. Majú skilly pustiť nejaké. Lepte ho. Dostrovte ho. A utekaj Nie. preč. Horom, horom. No. Opa. Zlý ten. Musíme to. Quit flopping around. People are counting on me. Pa. To sme mali grupné niečo pušnúť, ne? No, jedné, čo môžeme pušnúť, je bot. Alebo... Sú traja na to, chlapci, tak pušujte bot. Traja ma tu naháňajú. Nič. Ride upon the Drak sa wave. respawnul, poďte to zastreliť. Majko, poďme to zastreliť. Actually. Phew. Really fresh. No, poďme ten bot pušať. Určite to, chlapci, ja ich tu s nimi hrajkam. No len vidíš, že si priťahol k sebe ďalších dvoch membrov. Shenron, chod na bočak, neviem na čo tu všetko ku mne idú. Nenajnej v jungli, Shenron. Si boha, že Sám. sme tam 4 a ty kokos a nepovieš to, moje meno, ty vole, že ja úplne som tak je... 4 to boli traja, Lux nemôžem pár, lebo s nami není, kurva. Ale poď bližšie, oni, orinčke tu, už sú tu. We're all tied to the ocean. Tak jen utekajte. Nepúšťme mi teda. Nie. Na kone, nemáme, tak utekajte. Tam je traja dole. Poďme ten mid, keď ho máš tak pekne, elegantne vypušovaný. Čo preto idem? Pozor tu, no presne. No tak Poďte do nich, ja už som pri vás. A piče. dobre, Nice. Dobre, dole. tam nám pušuje Lux top. Dobre, tak mid, mid, Slayer.
destroyed. An enemy has been slain. Vayne dole. Chodte dozadu, niekto už tam je. Has destroyed an inhibitor. Killing spree. Čo nevidím. Lux Jednu turetu, chlapci. sa vám naportila. Your team has destroyed a turret. Atakujte to tam ten Nexus. Na čo creepy? Už chodte do piči teraz. Atakujte to. Dajte Nexus a už to vyhráte. GG. Victory! Aj keď sme mali teda fakt strašidelného midlinera.